Dobrý deň, ahojte, vitajte pri sledovaní nášho nového YouTube kanála Nemar Real Estate. Dovolte nám, aby sme sa vám predstavili. Moje meno je Nina a toto je môj manžel Richard. Ahojte. Naša spoločná dcéra Laura. Ahojte. A náš zad Jožko. Ahojte. Cieľom založenia tohto YouTube kanálu je, aby sme vám priblížili náš spoločný život v Egypte, naša cesta, naše začiatky. Chceme, aby ste Egypt videli tak, ako vám ho nikto na tomto svete asi neukáže, pretože je autentický, bez cenzúry a hlavne našimi očami. V našich videách vám predstavíme projekty, ktoré sa ešte len plánujú, aj tie, ktoré už reálne vznikajú, a tie, kde sa už môžete reálne aj nasťahovať. Ukážeme vám naše prerábky, rekonštrukcie, zariadenia, vysvetlíme vám všetko okolo vecí na vybavenie víz, ako si zaregistrovať telefón, vybaviť si SIM kartu, prípadne ako sa dostať k lacným letenkám do Egyptu. Budeme vám ukazovať aj náš bežný život, ako to tu funguje s deťmi, školami, zdravotníctvom, kde sa oplatí bývať, čo nás prekvapilo, čo sme sa naučili, aj na čo si treba dať pozor. Chceme, aby ste Egypt spoznali tak, ako ho poznáme my. Nie z dovoleniek, ale reálnymi očami človeka, ktorý tu žije. Ukážeme vám miesta, ktoré sme objavili sami, pláže, kam bežný turista nezavíta, aj ulice, kde zažijete reálny život v Egypte. Ukážeme vám luxusné vily s výhľadom na more, ale taktiež apartmány v iných častiach Hurgady, ktoré sú dostupné pre každého, dajú sa dobre kúpiť a pre nás za rozumné ceny. Budeme sa rozprávať aj o investíciách, prečo sa mnohí cudzinci rozhodujú kúpiť nehnuteľnosť práve v Egypte, aké sú výhody, aké sú riziká a čo všetko treba vedieť predtým, než sa človek rozhodne investovať. Jednoducho, ak vás zaujíma, ako sa tu dá žiť, investovať alebo začať od znova, ste na správnom mieste. Keďže je to naše prvé video na YouTube, chceli by sme vám rozpovedať náš príbeh, ako sme sa vlastne v Egypte ocitli, ako sme sa sem dostali, koho to bol nápad, aké je naše pôsobenie a ako sme začali robiť reality. Určite ste si mnohí všimli, že pribudla medzi strihmi medzi nami naša najmladšia členka rodiny Sára, takže ju tu teraz budeme mať pri sebe, že Sáruš, a dúfame, že bude tichučko. Ako prvé by sme vám asi mali povedať, že máme 4 deti, z toho naša najstaršia dcéra Laura už je dospelá a má svoju vlastnú rodinu. To ale neznamená, že nie je súčasťou tohto nášho dobrodružstva v Egypte a spolu s jej manželom sa k nám pridali. Síce po roku, ale predsa a sme z toho nesmierne radi. Naše ďalšie 3 deti, najstarší syn Richard, 15-ročný, mladší Goran, bude mať 12 a dcéra Amelia 7-ročná, chodia do školy v Egypte, do americkej školy, kam začali chodiť pred 3 rokmi. Takže z pôvodného plánu byť v Egypte jeden školský rok sme nakoniec už 3. rok v tejto krajine a spoločne bojujeme a myslím, že to je každým rokom lepšie, no ale vráťme sa k tomu, čo som vlastne chcela povedať. Takže celkom na začiatku to bolo tak, že Egypt bol naša obľúbená dovolenková destinácia, kam sme sa veľmi radi vracali, keďže sú tu není žiadne pele a naše deti majú veľké alergie. No a celkovo sa im zlepšoval vždy zdravotný stav, keď sme boli v Egypte na dovolenke a bol to jeden z hlavných dôvodov, pre ktorý sme sa rozhodli, že by sme chceli investovať do nehnuteľností a kúpiť niečo pri mori. Nikdy by nás nenapadlo, že to bude Egypt. V prvotnom našom uvažovaní bol hlavne, chceli sme kúpiť niečo v Európe. Keď vám máme pravdu povedať, tak sme sa báli kúpiť niečo v Egypte. Mali sme predsudky, ktoré samozrejme teraz už nemáme a ktoré aj vám sa budeme snažiť postupne zlomiť. A povieme vám, ako to celé bolo. Presunuli sme sa von, keďže vnúčka začala vymýšľať. Nechali sme ju s Laurou. Musel som aj manželku troška stopnúť, aby vám nerozpovedala celý príbeh v jednom videu. Chcel by som ďalej pokračovať a povedať vám, jak sme sa k tomuto celému vlastne dostali ako rodina. Dostali sme sa k tomu tak, že sme sami boli odvedení, platili sme predražené ceny za všetko a presne kvôli tomu sme si tu spravili firmu rodinnú, realitnú agentúru, kde zabezpečujeme našimcom ceny také, aké by mali mať, nič predražené, neplatiť nič naviac, žiadne prirážky a
postupne počas toho celého, ak sme tu žili a zabývali sa, sme spoznávali, ako tu funguje ten realitný trh. Našli sme si už aj svojich ľudí, máme svojich remeselníkov, architektov, stolárov, ktorí pracujú vyslovene výhradne len pre nás a zabezpečujú služby pre našich klientov. Robíme tie rekonštrukcie kompletne na mieru pre zákazníkov a všetko to robíme pod našou značkou Nemar Real Estate. Takto z malej myšlienky vznikol projekt, ktorý pomáha iným splniť si sen a kúpiť si kúsok slnka a mora v Egypte. A práve preto sme sa rozhodli založiť tento kanál, aby ste mali všetky potrebné informácie z prvej ruky, ktoré sú pravdivé, priame a bez akejkoľvek cenzúry a priamo od ľudí, ktorí tu žijú. Našiel som svoju dceru aj s vnučkou, aby som sa jej teda opýtal, že čo všetko chceme ukázať našim sledovateľom. No, našim sledovateľom ukážeme naše úspechy aj prešlapy, čo sa nám podarilo, čo by sme už urobili inak, pretože veríme, že práve v tom je sila autenticity. Tak sa máte na čo tešiť. Ak vás zaujíma život v Egypte, nehnuteľnosti, investície alebo len zvedavosť, ako sa tu dá žiť s rodinou, určite si dajte odber, aby vám neušli naše nové videá. Tešíme sa, že budete pri tom s nami. Sme Nemar Real Estate. Váš sen, naša misia. Majte sa krásne a vidíme sa už čoskoro v ďalšom videu. Ahojte!